Milí zohrané, zohorania či zohorčania. Vítam vás tu na pump tracku v Zohore, ktorý sa práve stal súčasťou našej dediny. Čo je to pump track, ako jazdiť na pump tracku, na čom jazdiť na pump tracku a na čo si dať pozor, si práve teraz trochu povieme. Pump track je dráha, kde sa namiesto točenia pedálmi využíva pumpovanie, teda jazda zmenou ťažiska s využívaním terénnych nerovností a klopených zákrut. Samotná jazda na pump tracku je vhodná pre každého, kto si chce zlepšovať svoju techniku jazdy a nie je k tomu treba nič špeciálne. Dráha v Zohore má asfaltový povrch, takže okrem bicykla je vhodná ako pre kolobežky, tak aj pre korčuliarov. A čo sa týka dĺžky, tak naša dráha má dĺžku necelých 140 metrov, čo pekne roztočí cievny obeh počas jazdy. Dobre je mať voľné nohy na pedáloch, mať teda tzv. Platformy, aby som vedel rýchlo zoskočiť počas jazdy, keď je to treba. A keď sa vrátim na začiatok, tak na pump tracku sa to dá aj na skladačke. Samotná dráha má svoj odporúčaný smer. V našom prípade je to v protismere hodinových ručičiek, pretože prekážky terénne sú optimalizované práve pre tento smer. Dráha má svoj začiatok, tzv. Štartovú plošinu, kde sa viem spustiť do jazdy na pump tracku. Ale začať viem aj na ostatných miestach, kde je na to vytvorený vstup. Jednotlivé vlny či skoky je možné prechádzať viacerými spôsobmi podľa toho, aké má kto skúsenosti. A veľmi dôležitým prvkom sú zákruty, pretože tie dokážu jazdca výrazne zrýchliť. Rýchlejší jazdec bude využívať hornú časť zákruty a ten, kto si netrúfa, má dostatok miesta na prejazd pomalším tempom dole. Pri vstupe do areálu je umiestnená tabuľa so všetkými informáciami a dôležitými kontaktami. Dobre si túto tabuľu prečítajte, aby sme si spoločne jazdu na pump tracku dobre užili. Na pump tracku je treba byť zodpovedný ako k sebe, tak aj ostatných. Jazdiť tak, aby som nikoho neohrozil a nepreceňovať svoje schopnosti. Vždy nosím príľbu, ideálne je integrovaná, ale aj takáto bežná cyklistická je super. Odporúčané sú rukavice a prípadne aj nejaké chrániče lakťov alebo kolien, pretože asfalt nie je úplný kamarát s kožou. Pump track je verejný priestor, ktorý tu máme vďaka našej obci Zohor. Preto si ho vážme, neznečisťujme si ho a nekazme si ho. No a kto si myslí, že vozenie sa na pump tracku je len taká zábavička, tak vedzte, že pol hodina jazdy je viac ako hodina vo fitku. Kto neverí, môže si to prísť vyskúšať. A nakoniec sa chcem poďakovať obci Zohor za snahu, firme Biking za super prácu a Mišovi za toto video.